Ahojte, Gentle Jam gurmáni. Už dlho som túžila potom vytvoriť si sériu videí, v rámci ktorých by som odprezentovala niektoré chutie Gentle Jam. Aktuálne ich máme v portfóliu 13 a ja som sa rozhodla, že niektoré z nich vám takto na video ochutnám, otestujem, otvorím, aby som vám čo najviac zdelila tú danú chuť. Dnes v tomto videu otvorím 3 produkty, inak sú moje absolútne najobľúbenejšie. Prvý otvorím čučoriedkový džem s portským vínom pod názvom Medvedia túžba. A druhý bude pometená slivka, slivkový džem s metou, kakaom a diplomatiko-rumom. A tretí produkt bude inak môj absolútne najobľúbenejší, baristová višňa, višňový džem s výberovou kávou a Metaxou Private Reserve. Tak, poďme na to. Ja si vezmem lyžičku. Prvý produkt, čučoriedkový džem s portským vínom. Už hneď, keď tento produkt otvoríte, tak dostanete riadnu šupu čučoriedok, škorice a klínčekov. Zacítite tak troška Vianoce, pretože naozaj sú to všetky ingrediencie vo vnútri, ktoré tak troška evokujú Vianoce. Konzistencia je jemne hustá, vo vnútri nájdete aj celé kusy čučoriedok, inak používame lesné čučoriedky. A tá chuť je čisté nebo. Vianočné nebo. Mňam. Milujem túto chuť, pretože čučoriedky robia jemnú kyslastosť, inak vôbec nečakajte sladký džem. Toto je taký jemne kyslastý. Portské víno, ktoré tam používame, je veľmi kvalitné a to tam robí naozaj tú sladkosť, tú správnu konzistenciu a tú sladkosť. A inak perfektne sa hodí tento produkt k syrom, zrejúcim, trvácným, grillovaným, akýmkoľvek, úplne geniálna kombinácia. Prípadne ešte červené mäská, divina, telacina, kačacina, sviečková, mňam. Tak, prvý produkt je za nami. Druhý produkt, ktorý ochutnám, je pometená slivka. Úplný opak oproti čučoriedkovému džemu, pretože je taký čokoládový, kakaovo-čokoládový. Vo vnútri sa nachádza holandské kakao. Vôňa, bože môj, zase neskutočná. Inak tento produkt si zvyknem otvoriť len tak, niekedy keď mám chuť na sladké, pretože je nádherne sladký a to diplomatiko tam robí takú čarovnú aromatickú chuť. Nečakajte sladký džem, čakajte gastronomické nebo. Milujem túto chuť, pretože ja inak čokoládu veľmi nemám rada, ale toto je čokoládovo-kakaový džem, ktorý je absolútne skvelý. Konzistencia je takáto. Troška hustejšia, ale ešte raz chuť je super. No. A posledný džem, ktorý ochutnám, je baristová višňa. Receptúra mi trvala nejakého pol roka. Vývoj tohto produktu, ale stal fakt za to. Dovnútra dávame Metaxu Private Reserve, ktorá je naozaj jedna z tých najlepších na slovenskom trhu. Vnútri je višne, sú tam višne, je tam káva, výberová káva, 100% arabika a práve táto Metaxa. Takže konzistencia opäť hustejšia, nečakajte nič želatínové, naopak nič veľmi riedke, je to takéto stredná konzistencia a chuť, vážený, mňam. Kyslastý, pritom sladký. Na jednej strane príval kávy, na druhej strane príval Metaxy, potom višne, potom sa zase vracia káva, potom zase Metaxa. To musíte ochutnať. Za mňa absolútne, že číslo 1 zo všetkých produktov, ktoré máme v portfóliu. Geniálna kombinácia opäť mäsa a síry, pretože všetky Gentle Jamy sa hodia k sírom a mäsám. Takže, ak som vám spravila aspoň trošku chuť, misia splnená a máte sa možnosť aspoň tešiť na ďalšie videá, pretože už v tom ďalšom videu si povieme niečo viac o špeciálnej edícii od šéf kuchárov a finalistky Masterchef. Majte sa pekne. Ahojte.